Ale povedzme si o tom obrátení. Najskôr si povieme o tom obrátení a potom v ďalšom slajde si povieme, lebo Biblia to nazýva aj znovuzrodením. Takže musím spoznať, že som hriešný a pred Bohom stratený. Toto musí poznať každý človek. Ak toto človek nepozná, ak si stále tam niečo buduje, že ja mám niečo, nejaké zásluhy, ja predsa niečo robím lepšie, alebo ja robím podľa nejakých cirkevných ustanovizní a to by mi malo pomôcť, tak nemôže prísť k Bohu a nemôže byť ospravedlený. Keď sme mali súťaž majstrovstva Československa v točení na hrnčiarskom kruhu, tak sme mali potom rozhovor s predsedom keramiky a ten sme mu rozprávali o Bohu, lebo ja aj môj pomocník, sme boli obidvaja veriaci, obrátení. A sme sa s ním rozprávali a hovorili sme mu, že Boh ho volá a že on tvrdil, že on je veriaci, že on to má vyriešené. Sme mu povedali, že no ale musí sa celým srdcom obrátiť Bohu, že to dajte s tým pokoj, že on to má vybavené, lebo že má birmovku, krst a že keď by, síce aj do kostola nechodí, ale že keď by prišlo nalámanie chleba, tak vtedy tie veci akože začnú účinkovať. No, ale už nežije. Neviem, ako to s ním dopadlo. Ale fajčil jednu cigaretu od druhej a keď prišli ľudia do jeho kancelárie, tak to bolo ako v udiarni. Preto ho aj volali, že náčelník kašľavý buvol. Ale už... Čiže my sme sa mu snažili hovoriť, ale jednoducho on to videl, že má veci porobené, ktoré keď zaúčinkujú, tak to bude vyriešené. Ale my vieme na základe Biblie Božieho slova, že tieto veci nás nemôžu zachrániť. Preto druhý bod, keďže toto poznám, že som stratený pred Bohom, že nemám šancu sa sám ospravedlniť, druhý bod je vyznanie hriechov. Tam vidíte, ako ten chlapík volá k Bohu, vidíte dole to dievča, ako sa modlí k Bohu. Čiže toto je druhý bod, veľmi dôležitý. A hoci by tie hriechy boli tak veľké, že vidíte, že toho človeka by to už lámalo k zemi, aj tak Boh to môže všetko odňať a môže nás očistiť. No a potom je tam tretí bod a ten hovorí, že musíme pozvať Boha do svojho života a dať mu celé svoje srdce. Toto je naozaj podmienka, ktorú Božie slovo jednoznačne deklaruje. A vidíme tam nejakého človeka, ktorý ide k Ježišovi Kristovi. Vidíte, tá cesta je priamo. Čiže to je vlastne to obrátenie. Tu dole vidíte, neviem, či to dobre vidíte, tie šipky idú, smerujú zľava doprava. Oni sú také tmavé, tak to asi dobre nevidíte. Ale jedna šipka, tá žltá, ide v protismere tým ostatným šipkám. To je človek, ktorý sa obrátil k Bohu. Čiže on už nejde smerom od Boha, smerom k svetu, smerom do tmy, ale on ide k svetlu. To je presne to, ten človek, neviem, či to je dievča, či chlapec, ale tam nastal ten obrat a ona už ide k Ježišovi Kristovi. Teraz si povieme o tom znovuzrodení, lebo Biblia toto nazýva aj znovuzrodením. Prišiel raz v noci k pánovi Ježišovi človek menom Nikodém. A nebol to len tak hociaký človek, ale bol to člen veľrady. Čiže to bola veľrada, to boli tí zákonníci, učenci, ktorí mali na starosť, že Izrael, oni vlastne vyučovali, oni dávali nariadenia, úpravy. Oni boli ako keby taká náboženská smotanka tej doby. A tento Nikodém, keďže tá veľrada nechcela prijať Ježiša Krista, stávali sa odporujúco voči tomu, čo pán Ježiš konal. Báli sa o svojej pozície, že tento človek môže sa dostať do popredia tak, že oni už v tom popredí nebudú. Tak tento Nikodém prichádza v noci. Prichádza v noci a tajne a za úmyslom, že sa ho opýta veci, ktoré sú pre neho veľmi podstatné. A pán Ježiš, keď toto poznal, že tento Nikodém k nemu prichádza, tak mu povedal, hovorím vám, musíte sa znovu narodiť. Ak sa niekto nenarodí znova, neuzrie Božie kráľovstvo. Nikodém hneď porozmýšľal, že ako sa môže človek znova narodiť.
či môže vojsť do života svojej matky a narodiť sa znova? Pán Ježiš mu odpovedal, čo sa narodilo z ducha, je duch. A čo sa narodilo z tela, je telo. Preto vám hovorím, že musíte sa narodiť z vody a z ducha. Teraz, čo predstavuje voda a čo predstavuje duch? Voda predstavuje slovo a duch, keď počujeme slovo, lebo viera je z počutia. Keď počujeme to slovo, alebo čítame si to slovo a túžime po Bohu, Boh to samozrejme vníma a jeho duch pôsobí na naše srdce, aby sme mu porozumeli. Takže to je znovuzrodenie. A potom ešte hovorí jednu takú myšlienku, že pán Ježiš Nikodémovi, že ako, Nikodém postavil takú otázku, že ako sa to môže stať? Teda keď z vody a z ducha, dobré, ale ako sa to teda môže prakticky stať? Pán Ježiš mu hovorí, vietor veje, kam chce, ale vy neviete, odkiaľ ide a kam prichádza. Tak je to aj s tými, ktorí sa narodili znova. Alebo niektoré preklady tam majú zhora. Čiže Boh zhora to dáva. Lebo Boh má preskúmané srdcia a on vie, ja keď idem niekde na zákazku a ja si myslím, s tým človekom je taká debata, že by som hovoril, ten je ďaleko od toho. Naraz sa veci otvoria a ten človek sa zistí, že on túži po Bohu. Že to nikdy neviete. Toto sa nedá vystihnúť. To je proste Božie, to je jeho a to je zhora. A preto my sa musíme modliť, aby sme prišli tam, kde sú pripravené srdcia, jednak to a jednak druhá vec, že musíme sa modliť, aby Boh pripravil tie srdcia tam, kde prídeme. Tuto máme už trošku v predstihu, máme tento slajd. Ale dobre, ak sa neobrátite a nebudete ako deti, nikdy nevojdete do kráľovstva nebeského. Takže pán Ježiš si bral na ruky deti, učeníci neboli moc z toho radi, ale on im povedal takúto vetu. Ak sa neobrátite a nebudete ako tieto deti, alebo ako toto dieťa, hej, ktoré zdvihol, zobral si na ruky. To znamená, že obrátenie nie je záležitosť nejaká zložitá. To nie je niečo ťažké, niečo náročné. To je jednoduchá vec. Idem od Boha a musím sa obrátiť, aby som išiel k Bohu. A na tej ceste k Bohu sú všelijaké, môžu nastať všelijaké problémy. Čiže to už nám potom Biblia ďalej nás usmerňuje, že ako ísť, aby sme aj došli do cieľa. To si ešte budeme hovoriť. Ale vidíte, tu máme krásny obrázok, že keď sa ten chlapec modlí, tak pozrite sa, anjel mu už dáva príľbu spasenia. Vidíte to, že tam sa deje niečo neviditeľné, že ako náhle človek sa pomodlí modlitbu spasenia, kde sa obráti k Bohu, kde vyzná hriechy a kde pozve Ježiša Krista do svojho života, tak neviditeľne dostáva príľbu spasenia.